to keby ste vedeli, čo sa vo mne fyzicky odohrávalo. Ja som bol totálne na dne. Ja som seriózne myslel, že odpadnem a že sa totálne povraciam. Extrémna bolesť hlavy, dýchavično, zle sa mi dýchalo, všetko ma hrozne bolelo, skoro mi tam vyklbili rameno, oni sa s tým fakt nesrali. Vítajte pri ďalšom podcastovom backstage. V podstate tá epizóda, ktorú ste teraz naposledy videli, je z novej krajiny. Tá Kolumbia mi prišla, že tí ľudia boli takí milší. Určite. V Kolumbii som už vedel, čo nás približne čaká, aj keď samozrejme určité veci nás mimoriadne prekvapili. Ako ste mohli vidieť? Áno, v 3. epizóde napríklad. Ja som v Bolívii dovtedy nebol. Pamätáš si príchod do Bolívie? Ja si ho veľmi dobre pamätám. Fú, toto by som možno trošku klamal. No pretože my sme prichádzali do Bolívie z Cartageny, zo severnej Kolumbie a mali sme let, že Cartagena, Bogota, Bogota, La Paz. Sme na letisku v Cartagene a išli sme si odbaviť batožinu s tým, že nám pani za prepážkou povedala, no že dobre, ale z tej Bolívie vy teda pokračujete niekam ďalej? A my že no, že áno, vy ste tam tak 2 týždne. No tak letenky ďalej. A my že čo, že nemáme. No tak to vlastne nepustíme do krajiny. Treba vysvetliť, prečo nemáme tie letenky. Pretože ten festival, na ktorý ideme, čo je absolútny highlight možno, že aj celého dokumentu, nikde sa nedá dohľadať, kedy to je. Ani Bolívíčania to nevedia, chceli sme to riešiť až v Bolívii. A očividne sme to mali vyriešiť už skôr, takže preto sme si teraz museli kúpiť letenky úplne, že s najväčšou časovou rezervou. Pôvodne sme chceli odchádzať okolo 8.5. a takto odchádzame 12.5. A ten let bude trvať 23 hodín a prestupujeme v Amerike, kde potrebujeme S2, budeme si musieť spraviť PCR testy, no proste. A stálo to 1800 eur. Zarobíme na to niečo vôbec? Myslel som si, že aspoň niečo, ale to je čisto passion projekt. Takto vyzerá passion projekt. Žerem suchare na autisku. To je vášeň. A La Paz je najvyššie položené hlavné mesto sveta, je to v nejakej výške 3600 metrov nad morom. Hovorí sa, že keď prídeš do La Pazu, že ťa prvé dni bolí hlava kvôli nadmorskej výške. Čo nás bolela hlava, ale problém bol ten, že ja som v Cartagene, ako inak muselo to prísť, dostal otravu jedlom. Ako ste si mohli všimnúť, mám food poisoning. Od rána serem asi 20 krát som už sral. Zle mi je, bolí ma hlava, dehydrovaný som. Ja ani doteraz neviem, čo som požral alebo popil. Neviem, zase som si asi cumlal prsty, kde boli baktérie. Neviem, naozaj neviem. E. coli 1. Dostal som otravu jedlom a od rána som proste strašne sral. Bolo to bez vracania, ale hrozne som sral. Zákonite, keď serieš a si dehydrovaný, tak ťa bolí hlava. To boli také lety, že my sme boli napríklad v Bogote, sme boli neviem, či nie 10 hodín. Čiže v podstate celý deň. A už v Bogote som bol veľmi zle na tom, že stále som chodil na vecko, bol som tam v letiskovej lekárni a furt som sa dopoval nejakými elektrolitmi. No a prišli sme v noci po celom dni cestovania do tohto La Pazu a mňa začala ešte viac boleť hlava, pretože sme boli v tej nadmorskej výške a bol to ťažký začiatok. Teraz, ak si mi toto pripomenul, tak som mi presne spomenul, ak sme došli v noci a došli sme do toho hotela, kde nám nikto neotváral. Áno, presne. My sme nevedeli neskôr nájsť a hotel, kde sme mali byť ubytovaní po takejto dlhej ceste, tak nám nikto neotváral a nevedeli sme sa doklopať. No tak sme tam akože trieskali do tých dvier kovových a na veľa prišiel úplne rozospatý recepčný a teda otvoril nám a naša izba bola na 4. poschodí, čo si človek povie, že však dobre 4. poschodie, ale v nadmorskej výške 3600 metrov nad morom sa s tými 2 obrovskými taškami a kufrom vytrepať na 4. poschodie. To mi po takomto dlhom lete. Áno, a s food poisoningom, to mi pripomenulo Kilimanjaro. Odvtedy vždy, keď sme sa drbali na to 4. poschodie, to bolo, že ťažké. My sme v tom La Paze boli asi týždeň, cca, a vždy, keď nám niečo došlo, sme chceli, že počuj, Peťo, že nemáme vodu. Tak sme si, to, že strihli, že kto ide, ale nikomu sa nám nechcel, lebo sme mali pred sebou tú cestu hore, cez tie schody. To bolo otras. No ale aby sme podľa mňa prešli k tomu, o čom vlastne bolo toto video, aby sa nezdržiavali iba poviedkami o Bolívii. Áno.
Tak vlastne toto video na sebe som sa skladalo z takých dvoch hlavných vecí. Troch by som povedal. Bolo tam Salar de Uyuni. Salar de Uyuni, to je kapitola sama o sebe, podľa mňa. Sama o sebe. A mimochodom, tuto môžeme prezradiť také filmárske tajomstvo, pretože vy ako diváci si možno myslíte, že všetko to bolo natáčané chronologicky a Salar de Uyuni bola naša prvá zastávka, ale Salar de Uyuni bola naša asi skoro posledná zastávka v Bolívii, pretože to sa inak nedalo. Salar de Uyuni je ďaleko od La Pazu, ale môžeme teda začať Salarom de Uyuni, keďže epizóda začala v Salar de Uyuni a toto je teda najväčšia solná pláň, by som to nazval. Pláň není spisovné podľa mňa, ale tak neviem. Púšť. Solná pláň. Step. Nazvime to solná pláň. Alebo solná step, respektíve savana. Možno prales? Áno, je to najväčší solný prales na svete, na juhu Bolívie. Tuto bolo veľmi zaujímavé to, že my sme to tam chceli natočiť bez akejkoľvek pomoci. My sme potrebovali jeden dronový záber a jeden záber, ktorý diváci tuto nepoznajú, pretože ten nie je vo videu. Ten bude až v dokumente. To je úžasný záber, ktorý sa ale nehodil do tohto videa úplne, pretože viac sa hodil do toho celovečerného dokumentu. Ja neviem, čím to chceme úplne prezradiť, čím to necháme až na ten dokument. Ja by som to možno tak povedal, že po týchto epizódach proste bude jeden obrovský dokument, v ktorom budú aj veci, ktoré na YouTube, ako by som to povedal, že by nemohli byť, pretože Petrov kanál by v momente podľa mňa vymazali. Áno. Čiže toto je jeden z tých záberov, ktoré by som ešte nechal neodhalené. Áno, ale tento záber nie je nijak kontroverzný, je len strašne krásny a unikátny. Ja som si to predstavoval ako teda nejaké biele miesto, kde môžeme my ísť sami s našim autom a potočíme si tam veci. Ale Salar de Uyuni je naozaj obrovské miesto, kde každoročne sa stratí niekoľko ľudí a je to dosť problém, keď sa stratíš v tomto solnom pralese. Nie, na tejto solnej pláni. Ja neviem, ako sa povie pláň. Solná pláň, nazvime to pláň. Je to tak obrovské, že keď ste niekde proste v strede, tak vy nedovidíte nakoniec a tam zase nie je tak veľa ľudí, že na každom kroku niekoho vidíte. Je reálne možné, že sa proste stratíte a nikto nie je nikde. A to je dosť veľký problém. No a my sme tam chceli ísť sami, s našim autom, že si natočíme naše záberiky a ideme naspäť do La Pazu. No lenže všetci nás od tohto odhovárali. Tým pádom sme si povedali, OK, nebudeme blbí, aj keď mal by som tým pádom content na Kde všade som nezomrel 2, kebyže sa stratíme na Salar de Uyuni, ty kokos, to bolo. Každopádne museli sme si tým pádom zaplatiť a nájsť nejakého sprievodcu. Nám nešlo o to vidieť, čo všetko na tej pláni. My sme chceli v princípe spraviť 2 špecifické zábery. Tak. Čiže my sme nepotrebovali sprievodcu, ktorý nám bude hovoriť, že ako to tu vzniklo, čo sa tu ťaží. Nám vôbec nezaujímal ten výklad. My sme potrebovali len niekoho, kto pozná tú pláň a vie, ako sa nestratiť. Tak sme na veľa našli istého pána, pretože sprievodcovia boli drahí. My sme reálne potrebovali len, nazvime to, že kompas, ľudský kompas. To veľmi krásne si to nazval. Alebo buzolu. Áno, ľudskú buzolu. A našli sme na začiatku veľmi sympatického pána, neviem, ako sa už volal. Ani ja klamal by som, nemám šajnu. A on povedal, že teda OK, v pohode bol lacnejší. To už bol dosť prvý red flag, že bolo lacnejší ako sprievodcovia. A povedal, že on teda bude len sedieť na sedadle spolujazca a navigovať, presne tak. On si ešte pred týmto našim výletom na Salar de Uyuni dal pivo. Dal si proste veľké pivo. Tešil sa, že si aj v Salar de Uyuni, že si dá ďalšie pivá. Tesne po tom, čo vy prídete na Salar de Uyuni, tak ešte na začiatku sú tam také malé stánočky, ktoré predávajú čokoládky, také fakt, že malilinké, ktoré majú, že... Tie kryštály, soli a takéto hovadiny, No a on si aj v tomto prvom obchodíku po 5 minútach na Salar de Uyuni kúpil ďalšie pivo, ktoré otvoril a ešte jedno pivo si kúpil. Že na cestu. Čiže to už boli 3 pivá v podstate. A na začiatku bolo fakt, že super. Stáli sme na nejakých miestach, fotili sme, točili sme ilustráky. No a potom sme prišli v strede Salar de Uyuni je taký
ostrovček s kaktusmi. A on nás tam nechal, že choďte, že ja nepôjdem s vami na vrchol toho ostrovčeku a ja tu ostanem a dám si ďalšie pivo. Toto nám povedal. Čiže to už bolo 4. pivo u tohto pána. Asi za pol hodinu. Áno. A my sme tak akože hovorili, však nech si pije tie piva, je to nejak akože celkom v poriadku. Točili sme si svoje veci, natočili sme si tam na vrchole tohto ostrovčeka pekné ilustráky. No a následne sme potrebovali ešte tie hlavné veci. To bol dronový záber a ten hlavný dokumentový záber. Dronový záber sme spravili veľmi blízko toho ostrovčeka a potrebovali sme natočiť ten hlavný záber. No a tam sme už mierne mali časový sklz. No ale už keď sme tam prišli, tak keďže sme mali časový sklz, tak už to nevyzeralo tak, ako sme chceli. Tá sa nám tam aj taký technický fuck up, že sa nám to v podstate nepodarilo natočiť, ako sme chceli, pretože tú techniku, ktorú sme tam mali, to nedokázala. A do tohto všetkého nás furt otravoval tento už pripitý sprievodca. Stále niečo chcel, liezol nám tam do záberov, stále niečo vysvetľoval blbosti a ja som mu hovoril, že stačilo, nie, nemáme čas a on sa tam tackal jak úplný debil, proste totálna katastrofa. Kompletne mokrý, pretože pán si vymyslel, že potrebujeme krásny odraz, tak som ty ako plné minus 20 stupňa voda, mám to plné. Ale aká minus 20 stupňa, Martin, nepreháňaj, prosím ťa, citlivka. To je to tvoj backstage, či môj? Tvoje. No. Takže má minus 20 tým pádom tvoja voda. Prosím, to... A viete, čo je najlepšie? Že tento náš sprievodca je totálne to je úplne strašné. Už sa mi s ním nechce ani rozprávať, aký je ale je to nádhera, kámo, toto je nádhera, pozri. Dobre, poď mi to točiť. Dobre. A dopadlo to bohužiaľ tak, že sme sa tam ďalší deň museli vracať. A tento záber sa dá natočiť jedne, keď je západ slnka alebo východ slnka. Čiže, no a ďalšia vec je to, že tam bola extrémna zima. Tam sa stala tá vec, že vlastne vy keď idete na to miesto, tak tam máte reálne že vodu. A tá voda má že fakt 20 cm. Nie je to moc hlboké, má 20 cm. To znamená, že tá extrémne slaná voda sa nám dostala do ponožiek, do topánok všade. Keď v podstate sa vám tá voda vyparí z tých topánok a ponožiek, tak vám tam ostane iba tá sol. A ráno, keď sme sa zobudili o 5:00, že ideme natočiť východ slnka, tú botu, kebyže ti hodím do hlavy, tak ťa akože zabijem. Na tomto radiátore momentálne sušíme ponožky a tenisky, keďže sme boli v tom jazere, že Peter? A Peter si neprepral ponožky, to znamená, že mu takto stvrdli. Očkaj, bude to počuť? Ja som hrozne vedel, jak si to zajtra obuješ, tieto ponochle. Tieto ponochle si neobujem. No a museli sme tam ísť skoro ráno, veľmi skoro ráno. A Peter sa trošičku, to nazvem, že bál, pretože druhý deň sme už nemali sprievodcu. A ja som bol v tomto taký, že Peter, však išli sme rovno, zabočili sme o tom jemne doľava a proste išli sme, ja neviem, severo-východom a išli sme asi, že 5-6 minút a dostali sme sa na to miesto, že Peťo, ja nás tam zavediem, neboj sa. Áno, ja som sa mierne bál, že sa stratíme, pretože ísť tam bez sprievodcu, ten sprievodca nám hovoril, že keď tam aj sa niekto stratí, tak policajti si berú týchto guidov, pretože iba tí guidovia sa tam vedia podľa tých hôr okolitých proste orientovať, že kde sú. Krásny východ slnka, 6:42 ráno. A ukazuje mi auto, že je tu minus 1 stupeň. A ideme po kotníky do vody. Takže... Sme tu jediné auto. A musíme znova natočiť tú úvodnú scénu, pretože náš sprievodca sa včera a trošku to nevychytal s časom a nemali sme čas spraviť tú scénu tak, ako sme chceli. Nepodarilo sa nám to, takže spali sme 5 hodín a musíme to točiť znova. Je minus 1 stupeň vonku a ja musím byť znova v tričku. A musím si dať tieto otrasné boty, pretože včera boli od soli, takže som si ich nedokázal nasunúť. To znamená, že musel som o 5:30 ráno ich dávať pod sprchu a teraz sú totálne mokré a ideme do tejto ľadovej vody znova. A ja som mal svoje úplne od soli, takže boli tak tvrdé, že som si ich nevedel obuť. A som povedal, že však si ich iba nasuniem a tak budem točiť. A ja som si ich zabudol na hoteli. My nie sme normálni. Kvôli 10 sekundám posraným. Kvôli 10 sekundám. Tak, scénka je natočená. Už si obaja necítime chodidla. Ty asi trošku viac, ale ani u mňa to nie je úplne ideálne. Toto robíme pretože ak by
Maťo išiel len v ponožkách, rozrezal by si na soli nohy a dnes nás čaká ešte 7,5 hodinová cesta do La Pazu. Ale ten pocit, keď sme to mali natočené, to bolo... Keď sme si pozreli ten záber, tak uvidíte ho v dokumente, ale jeden z top záberov v živote, čo som spravil. Fakt vyzerá brutálne. Áno. Môže prejsť na druhú časť, aby to tak pekne gradovalo. Tou druhou časťou bol... No, beachy. Ja som to chcel hrozne povedať nejak pekne a ty to proste odpálil. Proste beachy. Je to polievka, ktorá sa originál volá Caldo de Cardán. V preklade teda vývar z bičieho penisu, aby som bol teda slušný. Na moje udivenie chutilo to o mnoho lepšie, ako to znelo. Je to vývar, ktorý sa pripravuje 24 hodín, kde on vlastne do vody, ktorá podľa mňa normálne ide, nie je to žiadna pitná voda, ktorá sa proste iba prevarí, čo tam ide normálne z kohutiku, tak do toho sa nakrájajú tieto bičie pohlavné orgány, budeme znova slušní, a vyvára sa to tam tých 23-24 hodín. Fakt, že celý deň. No a keď má tento vývar spravený, tak on zvlášť vlastne na panvici spravil kuracie mäso, bol tam zemiak, čuňo, čo je dehydrovaný zemiak. Čo je dehydrovaný zemiak a nakrájana, myslím, že cibulka tam bola. No proste klasický taký vývar, silný vývar. Princíp, keď máte nejaké fo. Až na to, že hovädzie mäso nebolo hovädzie mäso, ale bol to proste bičí penis. Bolo tam aj hovädzie, aj kuracie mäso, ale do toho najemno pokrájaný bičí penis, ktorý má konzistenciu ako želatína. Nechutil mi, pravdu povedať, ty neviem, či si vôbec jedol. Nie, toto. Mal som voči tomuto rešpekt. Vraj to má účinky ako Viagra, čo som ja nepocítil a to som toho dosť zjedol. Nepocítil som, že by som bol nejak viac, že by som mal nejak viac mužskej energie a libida. Celkovo sa mali tú polievku pamätať takže 4-5 krát. Áno. Lebo nám zachutila. Áno. Fakt to bolo to pamäť najlepšie jedlo, čo sme v celej Bolívii mali. Toto treba podotknúť, že my sme to išli jesť ako bizarnosť, ktorú chceme do videa a nám to lepšie jedlo sme v Bolívii nemali. Reálne fakt nemali. Dokonca, keď sme sa takýto uzimení, zničení cez celú Bolíviu vracali zo Salar de Uyuni, z tejto pláne solnej, naspäť do La Pazu, najväčšia motivácia pre mňa bola to, že ďalší deň sa vrátim na raňajky na Caldo de Cardán. Ja som o ničom inom nesníval. Tak skvelé to bolo a dokonca aj deň pred odletom sme tam ešte raz išli a majiteľ Edo, ten pán kuchár, tak ten bol z nás absolútne na mäkko. Tomu sme, myslím, spravili nie že deň, ale možno, že rok alebo život a tržbu samozrejme. Je možné, že to bolo placebo, ale mám pocit, že reálne, keď som si to ja prvý raz dal, že tak ma to taký dobrý štart do toho dňa mi to dalo. Zaujímavé. Možno, že máš prirodzene málo mužského libida. A môžeme prejsť na tú tretiu časť. Najdôležitejšiu a to boli čolity, by som to nazval. Čolity sme... Nie je to v podstate wrestling tých čolit, nie je to úplne, že tá kultúra tých čolit, ale skôr o ten bizarný zápas by som to nazval. My sme boli na 2 miestach, kde sa ten zápas odohrával. Jedno bolo takéto klasické, niekde štrkové pole v úvodzovkách to nazvime, kde sme boli v takej železnej budove alebo niečo, kde došli aj zahraniční, teda skandovali, bavili sa všetko. No a tam Peťo si mi začal trénovať. No a toto teda môžeme premostiť, že tento tréning bol naplánovaný v podstate ďalší deň po príchode do La Pazu. Keď ja som stále ešte mal tak trošku otravu jedlom, nič som posledných 40 hodín poriadne nezjedol, strašne ma bolela hlava, nemal som energiu. No a tento tréning bol naplánovaný v meste El Alto, ktoré je vo výške takmer 4200 metrov nad morom, čiže ešte vyššie. Prišli sme tam a ja som myslel, že mi najskôr dajú nejaké teoretické základy, že ako sa ide trénovať s nimi, ale oni v momente... o zem. Pol hodinu tohto tréningu, to keby ste vedeli, čo sa vo mne fyzicky odohrávalo. Ja som bol totálne na dne. Ja som seriózne myslel, že odpadnem a že sa totálne povraciam. Extrémna bolesť hlavy, dýchavično, zle sa mi dýchalo, všetko ma hrozne bolelo, skoro mi tam vyklbili rameno, oni sa s tým fakt nesrali, tieto ženy. Ty si pamätáš, že ja som tam len chrčal. Po tom tréningu som tam len chrčal, musel som si sadnúť a len som chrčal. A do toho teba bolela hlava, bolelo ťa hrdlo. Mám altitude sickness, takže je mi dosť na prd, smrkám, bolí ma hrdlo a Peter mi išiel kúpiť čaj. A priniesol moč v sáčku. Môj vlastný. Horúce. No lebo však ja mám taký horúci moč.
No, takže Ja to je z lásky. naposledy som nejakú tekutinu v sáčku videl ešte tak v 90. rokoch mlieko v sáčku. No, tak toto je také 90. roky. No. To bol ťažký natáčací deň. Hej, to bol pre mňa ťažký natáčací deň, pretože po tom tréningu jediné, čo som chcel, je proste ísť spať, alebo oddychovať, alebo láhnúť si. Lenže my sme tam museli byť ešte až do večera na celý ten zápas, komentovať to, Maťo to musel točiť. No, ťažké to bolo. Veľmi ťažké. Čo by som chcel ja teda naozaj vedieť, že či ľudia tomu veria. Či je to reálne, že si myslia, že tie čolity sa tam naozaj bijú. Zahraniční určite nie. Tí tam idú čisto ako je to kultúrna bolívska vec. Lebo tam reálne sa neviem, či sme to už točili, skôr sa mi zdá, že nie som si istý. Sa tam dostalo, že aj ten rozhodca sa začal s nimi biť a zrazu tam proste nejaká krv došla a niekto proste, že pivom sa tam ohádzovali, hádzali sa cez zábradlie. Áno. A to už som mal pocit, že to už nie je až tak hrané. Áno. Podľa mňa to je primárne je to hrané, ale očividne sa tam niečo niekedy nepodarí. Jedna čolita si vyklbila rameno a mala normálne ruku v dlahe. To si pamätám, že keď sa jej to stalo, tak naša kamarátka, ktorá sa tam o nás starala a prekladala nám veľa vecí, Alba, ona povedala, že jedna z čolíc sa zranila, ale ešte 10 minút napriek tej bolesti ďalej sa mlátila. Ono to začína vždy zápasom mužov, potom prídu čolity ako hlavná časť a potom znova, keď zahraniční turisti odídu, tak sa bijú taká muži. exhibícia by som to nazval potom. Znova sa bijú muži. A tuto už ostávajú len lokálni Bolívičania, ktorí chlascú pri tom. Oni tomu podľa mňa veria, podľa všetkého. Lenže tí muži sa tak strašne bili, že tam bola krv. Že tam reálne bola krv. Že tam normálne krvácali z hlavy. Čiže nie je to ako WWE, či ako sa volá ten wrestling americký. Ale toto je proste WWB bolívijský. Je to extrém. Akože užil som si to, ale bol som neuveriteľne zničený. Ale bola to taká veľmi zvláštna atmosféra, že fakt, že tí ľudia to pozbudzovali a burcovali a keď tam nejaký dobrý move dali, že niekto prehodil, strašne to tresklo, takže sa úplne tešili. Na to, že ja som si myslel, že ma to bude nudiť, tak som sa zabával aj napriek tomu, že som bol totálne v prdeli fyzicky. No a potom v podstate sme išli do toho El Alta, kde boli tie špeciálne budovy, ktoré či už vyzerali ako Iron Man, alebo špeciálne upravené. No a tam sa stala veľmi taká vec, keď sme začali robiť rozhovor s tou pani, ktorá organizuje tieto zápasy čolít, čo si myslím, že aj pre turistov primárne, že tam to bolo viac o tých turistoch v tom El Alte, tak sa opýtala, že odkiaľ sme. Áno, tesne predtým, ako sme začali točiť s rozhovorom. Áno, opýtala sa, že chlapci, odkiaľ ste? A my, že teda Slovensko. A táto približne 40-45 ročná pani v El Alte v Bolívii na našu odpoveď, že sme zo Slovenska, z ničoho nič povedala: daj si piko, pôjde ti karta. Týmto pozdravujeme Hafnera. Presne tak. Ja si veľmi idem jeho ranú tvorbu. Dúbravka, to celú moju strednú školu viem od slova do slova. Takže ak neviete náhodou, tak daj si piko, pôjde ti karta je začiatok pesničky Dúbravka od Hafnera. Veľmi odporúčam. Je to úsmevná pesnička. Odporúčaš pesničku alebo to piko? Odporúčam pesničku. Dúbravské piko neodporúčam. Nás dekel v tom momente. To bolo, že z ničoho nič dostaneš takúto raketu a my sme nevedeli, ako máme na to zareagovať. Až po chvíľke proste bolo, že to není možno, to sa nemohlo na opačnej pologuli niekde v úplnej riti stať, že ti proste povie a krásne, ale slovensky to povedala bez nejakého prízvuku. Áno. Daj si piko, povie ti karta. A treba aj teda povedať, že prečo toto vedela, tieto magické slova. Ona totižto bola raz na Slovensku, bola v Tatrách na nejakej túre a tam ju toto naučili nejakí Slováci. A odtedy ona pozná daj si piko, pôjde ti karta. Týmto teda krásnym motom by sme mohli aj ukončiť tento backstageový podcast. To je veľmi zvláštne slovné spojenie. Pevne veríme, že sa vám, teda ja hlavne verím, keďže to na mojom kanáli, že sa vám páčil. Určite sa môžete neviem absolútne zlú artikuláciu. Mám s týmto problém, lebo ja hovorím rýchlo, preto budem hovoriť trošku pomalšie a bude mi lepšie rozumieť. Prosím. Pevne verím, že sa vám takýto podcast teraz znova páčil. O týždeň sa môžete tešiť.
Môžeš to sám, ja si idem po vodu. Čaute.